Ako si cítila v inkognite? Čakala si, že ťa uhadnú takto skoro? Nečakala som. Verila som, že trošku sa potrápia, ale je to ťažké, pretože dneska im to išlo a uhadli ma. Ale tak ja som rada, že som mala možnosť prísť sem a byť tu s nimi. Aký to je byť majsterkou už taká mladá? Je to taká veľká zodpovednosť. Je to úžasný pocit, ale treba trénovať, makať na sebe a možno to tak príde znovu. No čo ťa čaká ešte ďalej? Ešte vlastne však si mladá, tak ešte to vypáli. Kam to ešte môže vypáliť vlastne? Tak majstrovstvá sveta, olympiáda, svetový pohár. Tam môžem vyhrať koľko len chcem, ale je to ťažké, pretože konkurencia je veľká, takže treba len trénovať, makať na sebe a výsledky prídu. No ako to vyzerá tá príprava? Stíhaš vôbec sa učiť do školy, teda keď si chodila do školy? Stíhala si sa? Bolo to veľmi ťažké, pretože ja som sa začala učiť, keď som skončila sezónu, takže to bol apríl a mala som 2 mesiace na to ukončiť 4. ročník, zmaturovať písomné praktické maturity, takže bolo to ťažké obdobie, ale mám to za sebou a som rada, pretože mi padol veľký kameň zo srdca a môžem teraz pokojne lyžovať a mám kľud. Zmenil sa ti trošku aj život, taký osobnostný, po týchto veľkých úspechoch? Nespíšnila si možno? Myslím si, že to nie, ale určite sa zmenil, pretože veľa ľudí ma pozná. Ten život je už trošku iný, ako keď som bola v podstate obyčajná baba, ale ja sa snažím byť ako predtým a len to, že ma ľudia spoznávajú, je to tak, už som zvyknutá na to a snažím sa to brať tak, ako to je a len robím to, čo ma baví. A v lete čo robíš, keď netrénuješ priamo? Či trénuješ aj v lete? Trénujem aj v lete. Teraz akurát zajtra idem na Ladovec do Rakúska a takto chodím do Francúzska, do Talianska a znova naspäť domov. Tu trénujem kondičnú prípravu a takto chodím hore-dole. Takže lyžujem v podstate celý rok, len akurát po zimnej sezóne som mala trošku pauzu. A spolužiaci ti tak trošku nezavideli vtedy? U mňa to bolo ťažké, pretože tých spolužiakov som vystriedala, keďže som mala rozložené ročníky, ale myslím si, že nie, podporovali ma a myslím si, že to brali tak normálne.